Poďme na to. Dá sa povedať, že to, čo robíte, je nejaká aktivita? Skôr pasivita. Počkaj, aktivita je aj malovanie. Áno, aj cúvanie na čas. Ja som nepovedala presne športová tak. Aktivita, ja som presne povedala tak. Aktivita. Keďže tam je s ním, predpokladá sa, že nejakú aktivitu vyvíja. No tak potom daj naspäť. Ale ja viem, akú aktivitu si myslel. Nie, ale ty nemôžeš vedieť. Nemôžeš vedieť, ty aktivitu šovieš. Áno. No, ďakujem vám veľmi pekne. Ináč musím povedať, včera v divadle sa ma spýtala naša jedna holčinka z garderoby. Pýta sa ma jedna moja kamarátka, že či tam máte aj hostia, lebo to sú umelé potlesky. A ja hovorím, tam sú ohromní diváci. Jak to, že sme ich v živote nevideli, tak prosím, vypýtajte si aj vy niekedy záber, hej? Lebo my tu máme verných divákov a vidíš, ako my ja už viem, ako dopadne, aj keď si ho budete pýtať, nemusíte to robiť, je to zbytočné. Sme radi, keď vás budeme počuť, ale na dôvažok, aby ste teda vedeli, že naozaj to nie je stroj, že sú to fantastickí ľudia, tak takto znejú. Dobrý playback. A jaký presný. Tak presný oni tam playback. Majú v tej zvukovej réžii niekoľko druhov tých potleskov. A teraz napríklad si vypýtam potlesk číslo 2, podstatne slabší. Hej, taký teraz napríklad. No. Hej. To ako toto bol, keď sa nedarí. Či dokážeš urobiť tak, aby tleskol iba jeden? Dokážem, jasné. Máme aj tak. Dobre, nech tleskne iba jeden. Prosím, iba jedného. Au, super. Ešte raz. Už. Dobre. Dobre.